vítáme vás z nového videa a já jsem Ameli. Už jsme točili předtím video, ale ještě jsme nedali na YouTube. Takže dáme ho na YouTube, ale kým ho dáme na YouTube, tak to video ještě budeme stále zpracovávat. Takže ahoj! No, takže my jsme tuto a hráme Bedwars jako druhý, prvýkrát to hráme ako, jsme to hrali aj predtým. Na vyskúškovanie, ale ja som dostal error. Ale nedostal. Tak ok, takže... No my proste budeme ako keby hrať. Nevadí, ja dúfam, že to zlepší. A potom... My nie sme v tom, lebo to hráme tak druhýkrát, tretí, štvrtý. Tak, neviem. Ja tu už mám 50 invite, nechápem prečo. Čakáme, že kým sa nám to načíta. My sme chceli, ja som chcel, akože, no necháme tak. No, ale aby sme povedali, dajte odber a like. Áno. To je hlavné, keď ho nedáte, tak. Tak, proste nám začíš vybrať a poďte. Až smutne, nebudete nás moc kúkať. No teda budete môcť, len viete, to bude znamenie, že nás nemáte radi. Áno. I don't you. Ak sa nás tu nepripojilo a vyzerá to tak... Že, join Bedwars, je, a ja zatiaľ skáčem po strome. Ok, mne sa škončí, keď vám do prvej osoby sa mi ukázala pluska. Takže super, a ja budem takto skákať. Hrame si parkour. Ja neviem, že čo robí. Ale ja som normálne našiel budovu, ktorej bol poklad, ale neviem, ako sa ho získať. Well, a update. Počkaj, je update za 2 dní. No to chcem vidieť. Ok, takže je to za dní update, takže... No to možno bude aj video o update. Áno, ale to fakt možno. Pokiaľ sa vám to bude táto séria páčiť, tak určite bude. To je vec na... To záleží na... Ja som našiel normálne mačku Jackie. To záleží samozrejme na vás. My tlačíme, keďže máme ešte aj tomu školu a krúžky, vtedy, keď sa vám to bude páčiť. Viete, lebo my sme takí, my nie sme veľkáči ako tí 14-15 roční, viete. Nie sme tí ľudia, nie sme tí youtuberi. My máme dokopy 18 rokov, takže to stačí. No veď to. Práve sa snažím vyštverať. Ja už som sa vyštveral na strom. A ja sa snažím vyštverať. Ja na ňu kúkam, ako tam po strome, keď nevie ani ako. Ja tu už čakám, kým vyleza, aj keď som na najvyššom vrchu. Nie som úplne. Ok, niekto mi dal party invite. Ja už mám tam 5 invitov a ja mám zase 6 invite. Prečo už mám 6 invitov? Môže mi to niekto vysvetliť? Čo som známy, super známy youtuber, čo má 50 youtuberov? Ne. Tak čo to má znamenať? Akože nechápem. Znáš, keď dáš shift, tak pôjdeš rýchlejšie. Ja viem, ja to stále robím. Toto to asi nevedela. No, konečne, už si tu hore. Čiže dá si to prijať. Ale čo sú tieto? Potom si zahráme aj iné hry. Bohužiaľ, asi sa musíme líbiť. Nie, ja dávam, vieš čo? Daj reset. Dávam reset, tam sa ešte nestane, takže chvíľku počkáme. Ja som sa zabil. Nezabil? No, vidíš? Toto reset. Ok, tak asi sa líhneme, alebo stačí, keď... Alebo dáme ho znova play. Dáme čo? Sa nedá. Pozri, tak jedeš double, aha. Čo budeme robiť? Ok, tak počkaj, ja sa líhnem, mám sa skúsim líhnuť. A ty 60 sekúnd sa nedal mňa. A mne to dalo preč, na very good. Keďže som sa líhla samozrejme, kvôli mne. Vidíte, ja som vlázla na tú hru, tak... Logicky, normálne. To sú takí super dobrí, viete, sú na nás dobrí, tak ne. Musíme tam presne dať to, že musíme dať to, musíme dať leave, lebo sú veľmi dobrí na nás. Ok, takže dám zatiaľ nejakú hru a dúfam, že teraz sa to nedá. Daj prosím tie lucky bloky. Nedám. Smutné. A potom vyskúšame gun game. Čo je gun game? Neviem, ale už ideme na to. No tak doporučím, kým začne hra, tak dáte odber a like. Áno. A inak keď nedajte, no tak... Tak ideme sa točiť videa. Á, už nás sa teleportuje. Už sa teleportuje, ako môžete vidieť. Pretože sa mi to nenahráva. Tanečky.
No dobre, my už sme tu, ja som Enkind. Enchant. Enchanted. Ja som Enchanted. Ok, ja som celú dobu nenahrávala. Nevážim. Ahojte, vítame z nové videa a... Hráme toto. Hráme... A Bedwars. Už sme sa teleportovali, teleportovalo do hry. Už sme točili video. Super. A sme, myslím, že fialová, nie? Áno, my sme fialová, moja obľúbená farba. Nie, modrá. A pozri na mňa, pozri na mňa, pozri, ako vyzerám dobre. Ako to vyzerá. A my máme svetlú modrú farbu, takže ak si ako prvé zoberie nejaké tie irony, bo to je svoje dôležité. A dajte odberá like. Áno, všetko tak. Do 3 sekúnd. Raz, dva, a, s nosom. Samozrejme, keď nestíhnete kliknúť. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Tak ja mám 20, 24, ja mám 30. Ja teraz budem mať za chvíľku, lebo ja nikdy nechodím, nie, ja vždy kontrol. Takže za 30, najlepšie. Keďže ja tu ešte mám nejaké, prečo nemám tie upgrady, ktoré ja som? A ja som si, keďže my sme mali nejakých 500 ironov a... Aha, mne to pripočítava, aj keď tam nie som? A mne to pripočítava. To je hustý. Aha. No. To je dobre. Dobre, ja si dám ironový meč a ešte... Lebo si prišiel blízko. Ok, tak ja si dám leather armor. Najlepší. Vždy, keď hráte, tak prosím vás, armor si dajte, lebo... Proste on vás zostane, keď zomrete, ale keď zomrete... To by bolo smutné. Než nezostane vám, bohužiaľ. Ja si teraz našetám nejaké tie irony a... A nikdy nekupujte glopa. Ten, čo je ako keby glop, že mám vám pomôcť a on vám... Počkaj, teraz sa ukážem vám ho, tohto, hej, lebo on by vám mal ako pomôcť a mal byť ako tá ovečka v normálnom Bedwarse, ako by mala pomáhať, ale ona vôbec nepomáha. To je smutné zase. Ok, tak ja... No ja už som ako keby, ja už som mal armor len... Ahojte, vítame z nové videa a... Hráme toto, hráme... A Bedwars, už sme ešte teleportovali, teleportovalo do hry. Už sme začali video, super. A sme, myslím, že fialová, nie? Áno, my sme fialová, moja obľúbená farba. Nie, modrá. A pozri na mňa, pozri na mňa, pozri, ako vyzerám dobre. Ako to vyzerá. A my máme svetlú modrú farbu, takže ak si ako prvé zoberie nejaké tie irony, bo to je svoje dôležité. A dajte odberá like. Áno, všetko tak. Do 3 sekúnd. Raz, dva, a, s nosom. Samozrejme, keď nestíhnete kliknúť. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať. Tak ja mám 20, 24, ja mám 30. Ja teraz budem mať za chvíľku, lebo ja nikdy nechodím, nie, ja vždy kontrol. Takže za 30, najlepšie. Keďže ja tu ešte mám nejaké... Prečo nemám tie upgrady, ktoré ja som? A ja som si... Keďže my sme mali nejakých 500 ironov a... Aha, mne to pripočítava, aj keď tam nie som? A mne to pripočítava. To je hustý. Aha. No. To je dobre. Dobre, ja si dám ironový meč a ešte... Lebo si prišiel blízko. Ok, tak ja si dám leather armor. Najlepší. Vždy, keď hráte, tak prosím vás, armor si dajte, lebo... Proste on vás zostane, keď zomrete, ale keď zomrete... To by bolo smutné. Než nezostane vám, bohužiaľ. Ja si teraz našetám nejaké tie irony a... A nikdy nekupujte glopa. Ten, čo je ako keby glop, že mám vám pomôcť a on vám... Počkaj, teraz ukážem vám ho. Tohto, hej. Lebo... On by vám mal ako pomôcť a mal byť ako tá ovečka v normálnom Bedwarse. Ako by mala pomáhať, ale ona vôbec nepomáha. To je smutné zase. Ok, tak ja... No ja už som ako keby, ja už som mal armor, lenže musel som si dať druhý. Ok, teraz mám práve 80 modrej vlny, takže... Ja mám 32, lebo som si... Hej, hej, Samia. No ja, Zangalia. Tuku taká tu kaká. Dobre, ja si zatiaľ zoberiem všetky, 16, a ja si pôjdem, zoberiem šipy, to je hlavné tiež. A pomôžeš mi zastaviť postiaľ. Jo, ja si berem len šipy a idem, potom prídem. Zase, 3, dobre, takže, prvé, ja asi urobím ešte, ma napadol nápad. Ty choď, ja budem asi obrana, ja budem mať obranu, lebo to je najlepšie. Ok, takže ja som taký, ja proste všade idem a ja... Ale ja som ochranca zase, tiež hlavný jeden z nich. Lebo inak by sme prehrali bezo mňa. Nie, nie, nie! Ok, mám!
Prvé dva emeraldy! Tato sa asi zbláznila z emeraldu. A právě vidím, ako predo mňa niekto Môžeš mi, potom si ich rozdelíme, potom si Nie, rozdelíme. Nie, nerozdelíme! Prchám! To mi sa vlade prchať. Chujo! Nie! Nie! Pomôž! Ja sa... Hry. Poď! Nejde. Ja tu pozriem, čo robím. Rýchlo dám do česky o emeraldy. Nemusíme už chodiť ku posteli. Pozri prečo. Okay. Proste už je proste ochranená, no by trebalo akože ešte niečo. Ok, ja sa vyžijem. Viete čo? Hej, kupuj mám lano. Mám ironový meč. Kupuj lano, aby sme mohli urobiť z toho hrad, vyskúšame. Co dá? Áno, veď ľahké, easy. Proste urobíš. No tak ty rob a ja idem pre naše emeraldy, kde mám české? Ja si pôjdem asi pre 40, ja si zoberiem 40 tých kamenných vecí, za to si zničím celý krumpač, ale mne to fakticky jedno. To sa nedá zničiť. Tak no ja... veď, akože myslím, jedno. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Čekám tu na naše emeraldy, lebo práve si chcem odebiť armor. Takže... Aký, za koľko? Aký za armor? Za diamantový armor, ale neprosím si... Diamantový ešte nemáš, ešte je iron za 120 ironov. Ale to si kúpim potom, ale... Veď nemôžeš si kúpiť diamantový. Istota je istota. To si nemôžeš ešte kúpiť diamantový. Si zabudla? Môžem, pokiaľ chcem. Za 4 emeraldy. Nie? Áno. Ako? Neviem, ale po mne niekto ide. On ma zabil, ja som mala dva emeraldy. Vyšla sa aj všetko moje snahy. Prečo sú tu nenachádzané irony? Koľko môže ja mám? Hoď mi. Ne, ja nehodím všetky moje irony. Áno. Nie, ja ti nedám moje irony. Ja si šetím na ironovi. Ja mám ináč v Ender Chestke, som sa nechala týchto. No niekto ti ich zobral pre istotu povedať. Nezobere, vieš to, že ja bez toho vidím svoje. Ty mi tam nevážeš vidieť. Dobre, ja berem irony, aby sme mohli urobiť, dostávať náš hrad. Lebo my tu, aby ste vedeli, robíme hrad. Tak počkaj, kým sa popíl. Teda ja robím hrad. Lebo ona mi tu nepomáha, ale veď... Ona robí výpravu, to je tiež dobré, akože... Ako, ja tiež tu snažím, ja tu ako snažím... Nesnažím, prchám. Druho, ne, on ma ide zhodiť! Tak rýchlo, do tej vežičky, rýchlo. Do mojej? Ktoré si urobil. Choď, rýchlo. Ja? Poď, ja mám už... Ja si nepomusím byť hrný meč. Počkaj, veď ono sa nedá ísť do... Poď, zozadu sa dá ísť dovnútra, aby si vedela, tak to nikto neobí. Je, tu. Keď zautočí, tak je na ňa strieľa. Ale počkám, kým sa objaví emerald a pôjdem pre neho. Haha, dal som mu damage! Zase damage! Ja mám ohňové, lebo má ohňový meč, tak som mu strieľ do ohňového meču a som nabral oheň. Super. Kam ja som profík? Ja tu počkám na ja emeraldy. Ja si dám do čestky mojich 36 ironov. Neber mi. Mám teraz 10 len. Neber mi. A to každý si vidí svoje. Si nevidím. A ty ochraňuj, ja idem na výpravu. Tak môžeš mi prosím zhodiť 4 diamanty? Hodím. Najprv zberiem emeraldy a potom idem. Dobre, 4 aj diamanty mi prosím zoberiem. Ja idem si pätem emerald tam na kraj. Koľko stál ten 120 je? Ja mám 10. Troška menej, no. Ja mám rúžovú vunu. Ja mám rúžovú vunu. Ja mám rúžovú vunu! Prečo? Lebo jeden niekto tuto vyhodil, ja som to zobrala. No, je to dobré. Môže to robiť, že si rúžová? Áno. Čo? Rúžovú nehnášam. Takže ja tu behám a berám si irony, či emeraldy. Aaaaaa, ja sa musím zabiť. Sa to si povedala. Ok, mám štokaj. Ja odpaním, prečo si povedala, že nemáš rada rúžovú? Každé dievča má rádo rúžovú. Musíte to uznať, keď tu pozera dievča, ktoré má rádo rúžovú, tak sa teraz určite plače, vypína video,
Len kvôli tomu to akože chlapcom je to jedno určite. Čo, počkaj, ja som ti mala ich zobrať. Ja si chcem zobrať, dobre. Okay, tak... Potom ti dám polovicu, lebo mám 6 diamantov. Ja mám skoro padu. Keby som sa... Dávaj pozor, jeden dojde k nám. Ja zväčším most, vieš prečo. Aby som ja spadla, no díkno. No, aby sme obidva nepadali. Tak okay, ja teraz si našetrím na... Na teba. Nie, ja sa teraz... Na seba. Ja mám už konečne. Na tú kuchyňu, krásnu vec. Volá sa to, že diamantový. Čo diamantový? Armor. No najprv musím niečo nájsť. Mám 8. České mám vlastne 8. 4 a môžem 4 emeraldy, keď budeme. Chceš tuto, počkaj, to taký, hodím ti rúžovú, tuto, tu máš rúžovú, chceš? Nie, ale som chcel 4 emeraldy. Toto dám, tak ti ju postavím tu. Nie, a že či môžem 4 emeraldy? Nie. Potom mi môžeš dať 4 emeraldy. Jem ti to brať. Ďakujem. Nemáš zač. Lebo ja si chcem kúpiť spike shell. Čo neviem čo je, ale chcem to vyskúšať. Ja ti dám potom moje tak zbytkové. Tak ti jeden. Ne, 4, 3. Mám veľa, tak počkaj. Počkaj, 3? 3 či 4? Neviem. 8 potrebuješ na jeden. Nie, 4. Mám, ja si zatiaľ kupujem ironové. Mám 3 a prchám, lebo tu niekto je, tak počkám. Počkaj, mám... Dobre, ja si jem pro posledný, dobre? Ja si... Nie, ja... Ježiš, nerš, ako ja sa ber... Môže... Tak ja mám 3 a prchám, lebo tu niekto je, tak počkám. Počkaj, mám... Dobre, ja si jem pro posledný, dobre? Ja si... Nie, ja... Ježiš, nerš, ako ja sa ber... Môže... Tak ja ti chodím, hej? Dobre, hej. Tu mi, tuto. Počkaj, musím sa najprv zbať, kúknu, tuto. Rýchlo, hač, okay. hač, lebo pôjdu. Lebo už pôjdu. Ja začnem znova. Nie. A tuto ti hodím, pozri, tu ber. Dobre, a pede, teraz prcháme. Čo si mám kúpiť? Diamantový meč? Alebo tento spike shell, čo neviem čo je? To by mohlo byť za mňa. Niekto ma dal... Killed, Marko ma dal dole. Nie u nás? Nie, on strieľal lukom. A prosím ťa, ja som mala 80. Dáš mi a čo nejaký, je to spike? Dáš mi nejaký, dáš mi prosím. A pozri, čo mám. Dáš mi prosím. Au, niekto do nás strieľa. Počkaj, dám ti po chvíľke, za chvíľku. Typek tam strieľa. Strieľa. Rob stenu. No, zlý človek. Počkaj, už sú dva žlty, jeden zelený, ten zelený je ja tento. Ja kúpim vlnu, aby na nás nikto nemohol útočiť, lebo ja sa vždy bojím, že zomrem. Dáš mi to, prosím. Čo? Koko? Tie dva diamanty? Stačí 64, ale neviem. Dobre, dám ti. Ja potrebujem ich. Strašne potrebujem na dobrú vec. Podľa mňa. No, tak, a teraz ma nestrelíš. Lebo fakt koženým nechcem bojovať. No áno, veď ja ti dám, keďže ma... Veď si zero, veď ja ti dám, počkaj. Mám si... Vieš čo? Ja mám nápad, ja urobím proste dvojité Počkaj. Prosím. Ja robím. No tak poď, ešte nevidím, že by si robil. No ja robím múra teraz, aby na nás nikto nezautočil. Niekto dal tientičko. Niekto nám sem dal tienty? Nie, niekto stieral tie gule, aha. Tienty, nie, ja som si ich mohol kúpiť. Počkaj, ja si idem kúpiť. Aha. Teraz... Prečo si mi radšej nedal tie irony? No tak keď nás takto budú vyrušovať, tak radšej to. Lebo nechcem, aby nás tu vyrušovali. 20 ironov, poprosím. Dobre, zarob si. Kam dúfam, že nikto ma nezhodí. Nikto, prosím. Nikto môžem zhodí, keď chceš. No, nikto ma nemôže byť, počkaj, vedne. Ja to buchne, že... Neveríte, ako ma bolí ruka. Daj, prosím, toto. Ďalej. Ďakujem. Tak ja konečne idem si kúpiť aspoň ten Iron Armor. Hop. A teraz... Bam. Potom bam, bam. Nie! Kto ťa zhodil? Nie, nikto ma nezhodil. Škoda. Už nemám Irony, vieš. Smutná. A pozrieť, čo mám ja. Čo máš? Teba máš. Seba máš. A ty máš už Ironový? Či... No ja už mám dávno. A už si idem pre diamantový. Čiže ja mám už diamantový. Ako? Že
som si teraz kúpila, som to šetrila. Koľko stojí jeden? 8 týchto má. Ešte ich pôjdem zobrať. No, ďakujem. Vieš čo, dám ti do tejto čestky, lebo táto drevená, tá máme spoločnú, takže dám ti tam 16 ironov. Ale nič sa nedá, každý si vidí do svojej čestky. Tak potom ti dám. Ale, stačí ti 3? Koľko máš teraz? Ja mám 0, vieš, ja som si ešte ničo nedá. Ale teraz chcem robiť zle, ja ti dám za to aspoň viac tých, ja si ich takto budem sem dávať. Teraz mám 6 akurát, to ti stačí? Ešte tie 6. Ja som si dala svoj tu, ja som sa pani nekúkala a ja že, Ten typek ma chce zabíjať. Nevadí, poviem ti zobrať znova. Ja som to zle hodil, ja trdlo. Počkaj, ja si kúpim. Ja nemôžem ti dať zatiaľ ešte tie, lebo si maskom. No, ja potrebujem tých 70 a buchne. Ja ich pôjdem zapáliť. Koľko stojí vôbec tá ironová? Ja kúpim si TNT a pôjdem nabiť ich. Zničiť? Ja niečo, ja idem nabiť. 7, 6, 5, 4. Hej, poď sem. Dá, chceš? Chceš TNTčko a pôjdeš zapaliť tých zelených. Nie, prečo ja? Tak ja idem. Ja tu poctivo berem emeraldy. Dobre, tak dám ja idem. Dám si rýchlejšie. To robím celý čas. Ja ti ich zoberem. Ber. To ti ich nie. Nevieš. Tu stávaj sa, za chvíľko za sebou prídem. Ale za chvíľko to ešte raz nie. Mám 3, to ti stačí? Vieš, koľko je 3? No viem, málo pre teba. Tak ale neviem, na čo je mi tá vec, akože čo mám vzadu. Ako to, škaj, teraz už... Aha, svetlomodrý už nežijú. Nice, takže môžem sa aj hrabať do čestiek. To nedá. A zoberiem si všetko z železov. Teraz mám... Ja už mám 116 kvôli tomu. Tak dobre, ďakujem. Teraz musím dávať veľký, ale že veľký pozor. Aby ma nezhodil ten typ. Ty si šiel sem však? Musíš kúpiť znova všetko, lebo ja... Uteč, lebo ja už nič nemám. Toto je naše? No daj. Nie, za tých 4 emeraldy už nemám tú vec. Ešte ja si potom pôjdem. Počkaj, ja už mám koľko železa. Počkaj, ja tu mám u seba práve 5. Mám tu u seba 5. Daj, ja si ich pôjdem, dám si ich do čestky pre istotu. Počkaj, koľko stojí meč? Daj, proste. Mám ešte len, koľko stojí meč? Teraz. Diamant. 4 emeraldy, hodíš mi ich naspäť? Poď ti zobrať. Počkaj. Ty mi ich pôjdeš zobrať, tak ja ti, ja ti dám zase tú železu. Tu máš ti ďalších 2. Počkaj, musíš zobrať. Koľko potrebuješ ešte nejaké? Čo potrebuješ? Potrebuješ ešte nejaké? Potrebujem ešte tie 3. 3 a dám ti nejaké železo, keby ja potrebuješ. Potrebujem 4, tak ja ti tu mám u seba 4 irony? Jeden. Ja potrebujem 4. Potrebuješ nejaké irony, lebo ja som tu teraz zbierač. Teraz práve nie, len to práve sú všetci po mne. Ja budem asi, ja ti kúpim TNTčko. Na čo mi je? Aby si podpalil. A ešte si kúpim ešte tu fireball a pôjdem podporiť tých zelenáčov. Tak ja tu čakám, čím sa spolnú emeraldy, aby práve predo mňou ich všetky zobral, takže... Všetci? A po mne ešte strieľajú. Aha, kúkaj, proste nepochopíš. Jau. 5, 4, 3, 2, 1. Konečne si môžem kúpiť. Dobre, ja idem ich podpaliť tých typkov, ktorí tam boli. Pozor, pomáť! Jau. 5, 4, 3, 2, 1. Konečne si môžem kúpiť. Dobre, ja idem ich podpaliť tých typkov, ktorí tam boli. Pozor, pomáť! BAM! Máš to! Díkron. A teraz idem naňho. Potrebujem, počkaj, hodím ti 2 emeraldy. Ja nemám tie šipy. Hodím ti 2 emeraldy, počkaj. Poskakuj, fuch, už sme zamurali. Tu máš, hodím ti 2 emeraldy. My sme bezpeční, akože dosť, lebo keďže... A ešte potrebuješ nejaké, lebo ja teraz jeden. Tak ja idem ti ešte pre ďalšie. Dobre, ja si idem ešte pre jeden za... Počkaj, keď to zastavia tam, tak ja sa asi zničím. Nie, zastával to.
Idem na ňoho. Okay. Vieš čo, ja idem na ňoho. Ja ti zatiaľ zoberiem tvoje krásne emeraldy. Dobre, dobre, dobre. Dobre, berem bloky. Zatiaľ si... Potrebujem 5, už len 4, bo mne 4 aj tebe, počkaj. Tuto vidím ďalší. Šeky, šeky, sa mina. Pozor, rúžavé, ešte žijú. Ježiš, ja rýchlo zničil postel. Zelený mŕtvý, zelený zničený. Ja žijem ešte. Tento sa tu zakopal. Počkaj, mám 5 emeraldov. Počkaj, podám ti. Pôjdem, idem za chvíľku. Ježiš, ten sa tu zahrabal. Trulo, zomri. Bojí sa, no. Okay, tak Marko, poď sem. Nie. Žij. On sa zabije. Teraz sa zabil. Zomri. Máš ho? Nie, ešte nie. Mám mŕtvy. Poď, zomri. Máš ho tam zápek. Počkaj, hodím ti rýchlo. Ja si zoberiem tých 8 emeraldov. Počkaj, hodím ti tu. Poď, tu to máš raz, dva. Mal som si ešetriť. Počkaj, nie, ty všetky boli moje, ty si celý jeden. Hodím áno, naspäť. Počkaj. Počkaj. Naspäť mi hoď. Ok, počkaj, 9, 2, 2. Ešte jeden. Nie, 8. Ešte teba. Jeden, dobre, díky. Dobre, a ja mám diamantové prnenie. A potom si idem premečnem si. Dobre, ja si budem asi železo nechávať tu už, lebo... Ja som sa zabudol. Kúkni, čo mám, ja mám diamantový meč. Koľko stojí? 4 emeraldy. Vieš čo, ja si idem pre 4 emeraldy, idem si tu. Však máš koľko se... A ty si to... Ja som ti všetky dal. Ty pek, nie, on nám to nič... A podpálil nás! A nás zničil! Čo robíme? Není myš! Nefunguje myš, nemôžeme nič robiť. Žijeme! Kamo, žije nám postel! Okay, máme jediné šťastie, kamo, ja to zahrabem. Nemáme postel už. Máme. Nemáme. Kde to vidíš postel? Ja som ho videl, ona tu ešte bola. To je má toho zeleného, poď. Poď sem, Šarkan. Teraz zomreš na 50. Ten sa tam zahrabá. Máš lepší krompáč, mám drevený. Ešte, ja si idem pre krompáč. Ja ináč. Ja sa mu pomstím za to. Spadím z Vojdu a neviem, čo sa stane. Ok, niekto spadá z Vojdu. Už sú len dva bieli. Jeden zelený, jeden žltý. Jeden fialový. Počkaj, nie. Už sú všetci len po jedných. Dobre, kde sú? Dobre. Ok, takže ja si kúpim nejaké vonu a kamenný krumpáč. Áno, mám kamenný. Ja si kúpim rovno. Ja som zabudol, že vôbec existuje. Ja potrebujem ešte jeden emerald, ja si idem rýchlo premeda a kúpim si tiež diamantový meč. Ja mám diamantový pickax. Mám sa 60 ironov. No, ja si nekúpiš, nie? Ja si ho kúpim tiež, keď prídem. A ešte som si... Nie! A nevržal som šo padnúť! Ty kokos, mám šťastie. Ale doberám si ešte možno nejaké tientečka, nejaké nemám. Ja mám 6 emeraldov. No. Ja neviem prečo. Ježiš, ja už chodím, ja neviem kam chodím. Aha, počkaj, skúsim ako rýchlo to ničí. To je extrém rýchlo. Dobre, tak ja si pôjdem tiež. 60 ironov. Dobre, ja si ešte idem rýchlo kúpiť diamantový. Tento, ešte dva, nie sú mi na nič, sú mi dva, že... Dobre, nevadí. A ešte si kúpim ten... Ešte toto bola mňa lepšia hra. Vidíš, že to niekto nikne. Toto je pre mňa... Keď chcete, tak Bedwars zahrajte si to na Roblox. Hej, to je... Najlepšia hra. On cez mňa strieľa. Takže prosím vás, dajte ten odber, nech budeme v pokoji. Aha, čo urobím? Toto nikdy nerobte. Áno, toto je... Toto nie, ten blok nevie zničiť. Áno, lebo to sa nedá zničiť, len aby ste vedeli, viete. Táto tu je veľmi... Čo, prast?
Ona mňa strieľa. Nie, lebo to je tá elektrická vec, teraz viem už na čo je. Nie, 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 nie. Uteč, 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 uteč za tisíc, uteč za tisíc. A typek ide, typek, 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 typek. Nechoď, dávaj pozor, ja som zomrel, lebo nie som až taký... Nie! Makal, makal. Na mňa nekúka. Ona ide, ona tu dá, lebo je najlepšia hračka, dúfam, že... Nie! Play game dávame, play game dávame. Nebudem sa, nebudem,